co nás nesie do školy. Tak mi s vama bolo dobre cez prázdniny. A teraz musíte ísť do školy. Normálne, ťažko mi, že idete do školy. Až mi není dobre. Sa až pomalší šoferujem, že by som ešte s vama dlhšie bol. Aj za 50. Aj nabok. Tak mi je ťažko, že idete do tej školy. Sára, prosím, nekameruj. Nie, nech to nebude na videu. Nie, Sára. A co nám navaríš? Urobím vám švédsky stoly dneska, lebo som smutný, že idete do školy. Nemám slov. Ja neviem, že to nemôžete vás prázdniny chodím pol roka. No. Sára, radšej vypni nekameruj, prosím. Bože, svetlo. Svetlo u škole. Deci, buďte dobre u škole. Zase się depresja zaczyna. Buďte dobre u škole, deci moje. Słuchajcie, učiteľom. Ja nie możemy iść. Čau, deci. Nie możemy. Nie możesz ma zaspać tam odnieść. A koho nemôžete vidieť? O, tam na skórze. Ciao. Čau, deci moja. Čaute. Moja sa mi chyba, deci moja. A ty nám fest. No do piči, koniecznie do tej školy pošli. Tá zeto to telo doma boca. Až celé doma boca. Tam do školy najdu do školy. Ale choda na autobuse, tá zeja motor budem ráno ničiť. Samé preskoky tu. Tá zeja, chodím do 5, že by v tej škole boli tá zetelo. 6 týždne prázdniny im najebali. Tá zeto, to